Viackrát som sa v živote stretla s tým, že výtvarník by mal mať ako keby jeden štýl, aby bol ako keby zapamätateľný. Ja to nedokážem. Pre mňa jediné umenie za mňa, ktoré je naozaj umením, je vtedy, keď je slobodné. Keď je odosobnené od toho, čo sa komu páči. Neviem, či je úplne možné v dnešnej dobe sa od tohto pre tie mladé generácie a decka, ktoré akože koketujú s touto myšlienkou, otrhnúť. Ahojte, vítajte v druhej epizóde Artunio Talks. Dneska sme v Liptovskom Mikuláši, konkrétne v Liptovskom kultúrnom stredisku a ja vítame medzi nami teda výtvarníčku Alexandru Hudecovú. Dneska teda otváraš výstavu sem v stredisku, je 21.6. a vieš nám teda o tejto výstave povedať viac? No tak výstava sa volá Dospelosť. A je to taký výber diel za posledných 20 rokov, ktoré som vytvorila, keďže som nedávno oslavila 40-ku. A zároveň je to akože taký nový kúsok, aj taká nová spolupráca s Tamarou Kramár. A tam sú vlastne tiež vystavené obrazy, ktoré sú k jej albumu, ktorý bude krstiť vlastne o týždeň, vlastne o štvrtok v podstate. No a je to taký mix všetkého za tých posledných 20 rokov, čo som vytvorila. Čiže je to ako keby taký sumár tých 20 rokov. Tak. Nie asi všetkej tvojej práce, ale respektíve... Nie. Vyberali sme to samozrejme podľa toho, kde sa čo hodí, kde sa čo zmestí, takže lebo aj tá inštalácia musí mať akože nejaký konsenzus. Takže na to, že je to mix kadečoho, tak bolo to také celkom, ale zvládli sme to super. No a ten názov je taký akože celkom zaujímavý v tom, že nie je to dospelosť, ale dosť pelosť, ako lost, ako stratené, tým, že Tamara Brighton, angličtina, že som to tak rada komolím tie slova, že ja vytváram nejaké ako keby také patvary, paslovy. A to som tiež asi teraz vymyslela paslov, nie? To neexistuje. Patvar, paslov, pafús, hej. No a je to presne o tom, že keď už má človek 40 a už prejde tých 20 rokov nejakej tvorby, nejakej činnosti, nejakých vzťahov, všetkého, hej, tak už tak bilancuješ, že v čom si už dospel, v čom si už taký, že super, a kde si zase ešte stále dieťa, v čom je dobre zostať dieťaťom, v čom je dobre dospieť, lebo si myslím, že to dieťa naše vnútorné, tá autenticita by tam mala byť, nemala by sa stratiť, to forever young, hej. Áno. Ale zároveň by sme mali vedieť dospieť, prijať zodpovednosť a aj seba samého v podstate, hej. Takže je to taká tá ako keby tá úvaha, aj všetko, aj tým výberou, ten tvorby, aj celým tým som si zase tak prešla nejakým ako keby strojom času. Takže dosť pelost. Áno, ja som tam ešte v tom slove, že presne, že dosť, aj teraz keď to spomínaš, že možno, že čo aj za tých 40 rokov už bolo dosť. Že človek, keď hodnotí vlastne ten svoj život, tak možno, že príde na to, že aha, tu som možno, že robil niečo, alebo nejaké chyby a možno, že toto bolo dosť a tých ďalších 40 rokov, alebo aj teda viac, možno, že práve ísť bez toho. A ja som sa ťa chcel spýtať na tú kreatívnu na tvoj kreatívny proces, že jednoducho vidím tu veľa diel, ktoré sú, ako keby majú rôzne štýly. A aký je kreatívny proces za týmito dielami, ktoré tu teraz môžem vidieť? On je veľmi rôznorodý, hej. Ty si povedal dobrú vec, že je tu veľmi veľa štýlov. Viackrát som sa v živote stretla s tým, že výtvarník by mal mať ako keby jeden štýl, aby bol ako keby zapamätateľný a nejakým spôsobom by mu to zvyšilo nejaké povedomie, kredit a tak ďalej. Ja to nedokážem. Aj môj playlist, keby si počúval, že tak tam máš od punku, cez operu, cez elektroniku, folk, pop, všetko. Hej. Že mám to tak ako s hudbou, ako s náladou, že chvíľu ma baví kresliť, chvíľu ma baví malovať, potom ma baví robiť logá, baví ma robiť grafika, že je to rôzne, že keď sa niečo tak nasetím, tak potom sa zase potrebujem nájsť niečoho iného, ale možno to, čo tú moju tvorbu spája, aj keď je taká crazy a rôzna, hej, že máš teraz pocit, že čo to tu je za typka s bipolárnou poruchou alebo čo, hej, tak je to, že tá téma a ja asi takým tým nejakým tým spájacím prvkom, že sú to ľudia väčšinou. Mňa strašne bavia ľudia. Príbehy, tváre, gesta, vieš, ja si tak niekedy sadnem niekde a naozaj akože sa tak trošku cítim ako vojer, že preto občas ako mám inak veľa dioptrických okuliarí s tmavými sklami, presne preto, že strašne nenápadne niekoho si akože skicujem, nenápadne fotím, kreslím, vieš, a potom to používam v tej svojej tvorbe.
niekedy sa stane, že aj včera zrovna, že započula som taký fragment nejakej diskusie. To podľa mňa má každý, hej, že keď si sám a teraz sedíš niekde a nie si úplne že zaťukaný do telefónu, čo ja nerobím napríklad, hej, že to som akože v tom taký mimozemšťan v dnešnej dobe, väčšinou teda, tak akože započuješ niečo, hej. A zrovna včera som ako tak aj započula taký rozhovor takých dám a bolo mi z toho tak akože zvláštne smutno. A to sú presne tie momenty, ktoré ťa nejakým spôsobom inšpirujú, že snažím sa zapamätať si ten moment, možno tie tváre, keď môžem ich si nakreslím, keď môžem si ich odfotím a nakreslím, hej, že to nejak zmením, ale že dám do toho nejakú tú emóciu, ktorá mne prišla zvláštna, hej. Včera to bola zrovna osamelosť, hej, ktorú veľa ľudí. A toto sú asi také tie inšpirácie, preto sú pre mňa ľudia zaujímaví, lebo každý človek je iný, vieš, že keď maluješ prírodu, a príroda je samozrejme nádherná, vravím si, že keď už budem dospelá úplne, vyčilovaná, a taká, že nechcem povedať, že stará, ale taká, že úplne, že už všetky tie hladinky budem mať v sebe vyrovnané, že vtedy príde ten flow, že sa postavím do plenéru s tým stojanom a budem malovať prírodu, hej, že cítiš taký ten kľud, takú tú pokoru, takéto všetko, ale mňa stále akože bavia proste viac tie emócie, tí ľudia, to všetko. Takže asi ešte úplne nie som v tomto zmysle dospelá, lebo v tých ľuďoch sú pre mňa tie príbehy, to je pre mňa proste zaujímavé. Ja hoci kedy prídem k niekomu a poviem mu, že ty si akože veľmi pekná, hej, že ja ťa chcem namalovať, alebo čo, väčšinou babí, to sa mi stalo, že sa začnú akože, že si myslia, že sú rozmazané, hej, a že nechápu, že niekto ich chce ako keby namalovať a nie je to chlap, ktorý chce na to, dajme tomu zbaliť, hej, lebo všetko to sa stáva. Takže ľudia, stále sú to ľudia, že keď sa pozrieš na tú moju výstavu, nech vidíš akýkoľvek štýl, tak tam vidíš tú spojitosť tých ľudí rôzne spracovaných. To som si práve všimol, aj tu si mi teda spomínala pred rozhovorom, že máš tu vlastne ako keby skice, alebo neviem, či to správne nazývam skice, to je áno toto. 100 Faces. Áno, a že vlastne, neviem, či to slúžilo ako nejaký, či práve že to už vzniklo dávno, a či to bolo nejaké či to bola akože forma učenia sa, ako keby, hej, že si to tak zobrala a vlastne toto je pre mňa veľmi zaujímavé, že ako si ty začínala vlastne tvoriť, kde si ty vlastne si rozhodla, že ja sa idem venovať tomuto, áno, idem byť umelkyňa, idem malovať a teda aký bol nejaký proces toho vývoja tvojho, že si vlastne prišla do toho štádia, že dneska tu máš výstavu a sú tu tieto diela, že od začiatku, že ako to vlastne bolo? Tak ja si myslím, že sú aj nejaké predispozície genetické, hej, že moja mamina je novinárka, veľmi kreatívny človek, aj starý otec maloval, aj detko, takže je tam nejaká tá DNA výbava. A ja od malička vlastne som fakt, že od malička rada kreslila. Mama hneď zistila, že OK, je to tu, že mi stačilo dať papier, ceruzku a vedela, že proste ja sa zabavím. A potom som vlastne prirodzene išla na ZUŠku, na základnú umeleckú školu študovať výtvarnú pod Milicou Podstrelancovou a tam som aj strednú školu vlastne absolvovala a stále ma to bavilo, hej, že všetko, čo sa v mojom živote točilo, bolo okolo nejakých tých mojich fantasmagórií, keby si videl moje zošity zo základnej školy, hej. Okraje, pamätáš si okraje? Áno, áno. Ešte fičali si na okrajoch, hej. Linajka. Všetko bolo pokreslené, akože toto boli poznámky non-stop, hej. Takže proste ja naozaj som sa nevedela ako keby sústrediť. Možno, že teraz, keď ma diagnostikovali, určite prídu na to, že mám nejaké ACDC, ADHD a kadečo, hej, že teraz si to ide, ale fakt, že tá moja pozornosť, naozaj, že tá moja fakt pozornosť, ktorú som dokázala naozaj vyvinúť a mať, bola v takom tom kreatívnom fantasmagorii svete, keď ja som si akože kreslila a vytvárala odjak živa. Takže ja som naozaj tým pádom išla na strednú, na výšku a všetko s týmto zámerom. Ja som si nevedela seba predstaviť ako takého pragmatického, funkčného, systematického, proste analytického, človeka. Ja to akože áno. Neskutočne obdivujem a hrozne sa mi to páči, je to hrozne sexy, keď to vidím na akože, super, hej, že proste toto máš, že to vieš, lebo ja som ako naozaj ukážkový príklad toho nepraktického výtvarníka. Takže celý život v podstate to tak je a myslím si, že naozaj, že to nie je také, že ako si k tomu prišla, že ono to prišlo skôr ku mne. Hej? Čiže ty si to nevybrala, ono si to vybralo teba. Bolo to nejakou súčasťou a tým, že moja mama bola vnímavá, citlivá a tiež akože svojím spôsobom taký ten uletený blázon, že nebolo to také, že sa nekreslí, netvor, lebo tým sa neuživíš a bla bla bla, ale že nechala ma v tom žiť, rozvíjala to, čo vo mne, nechala ma, nech sa rozvíjam, podporovala ma, netlačila ma do toho, aby som teraz, ja neviem,
robila niečo, čo vyslovene by ma zničilo vnútorne, hej. Takže asi tak, neviem, či som ti to dobre odpovedala. No úplne, perfektne. Tak, čiže áno, toto som chcel vedieť, že či to bolo niečo také, že sa rozhodovala medzi nejakými dvoma smermi a teda si vybrala tento z nejakého dôvodu, ale práve aj tá, ako si spomínala, tá roztrieštenosť tej mysle, ako keby, že tá sústredenosť, že odchádza proste niekde inde, tak myslím si, že toto je pre veľa ľudí práve tá intuitívna vec, ktorá vychádza z ich vnútra, že všetci chcú, aby si robil toto, ale vlastne tá hlava alebo to vnútro hovorí, že chce robiť niečo iné a keď to človek nasleduje, tak mám pocit, že má plnohodnotnejší a šťastnejší život. Určite som mala šťastie, že ten prístup rodičov a mami bol taký, hej. Lebo veľa ľudí proste to akože stopne. Ale ja som sa akože dobre neučila, takže mamina možno aj zhodnotila, že no tak z teba doktorka nebude, že radšej kreslí, vieš. Každý je dobrý v niečom inom a ja keď napríklad čo sa týka gramatiky, piatok tvrdej bol pre mňa úplne bežný, akože bežná vec v diktáte, hej. A tá gramatika mi nikdy, ani dneska mi nejde, jednoducho zase možno, že sú tie talenty skryté inde. Čiže tá škola neukazuje na základe toho priemeru, že na čo je ten človek. To je presne to, inak super Timotej, že to povedal, že fakt tá škola by podľa mňa naozaj mala vnímať a nejakým spôsobom to, k čomu ten človek inklinuje, hej, že toto je ten začiatok, že aby naozaj bolo stále viac a viac kvalitných ľudí v akýchkoľvek odboroch, tak to by sa malo nejakým spôsobom rozvíjať a nie proste tu memorovanie a tlačenie proste do vecí, že dobre, sú nejaké záležitosti, ktoré musíš, ale vezmi si úprimne, že ty si akože vieš si predstaviť, že ideš teraz do 7. 8. ročníka a máš urobiť diktát alebo písomku z matematiky, akože mám niekedy nočné mory z toho. A ja? Na konci, vracia sa mi to na konci školského roka, normálne teraz, že mám písomku a prídem tam a teraz nemám pero, neviem nič písať. Ježiš, to mám ja matematické tie rovnice, všetko tam na mňa vyskakuje x, y a ja som to... Takže asi som aj ja mal z toho nejaký stres z týchto vecí a vlastne ani sa tým neživím, ani sa tomu nevenujem. Ale dobre, že spomínaš ako keby tú školu dnes, alebo ako sa to vlastne posunulo, vlastne aj s tou, ako keby s tou tvojou teda históriou, tým tvojich príbehom. Ako ty vnímaš napríklad tú zmenu, keď si ty vyrastala na škole a venovala si sa teda tejto kreatívnej činnosti a ako to vnímaš, ako to majú možno dnes mladí? Predsa len tá doba digitalizácia, zmenilo sa to. Ako to ty vidíš? Mega. Ja som vyštudovala pedagogický odbor, ale a mám vzťah k deťom, ale neučila som. Teraz akože koketujem aj s touto myšlienkou, lebo otec mi vždy hovoril, že kto nevie, ten učí, hej. Akože strašná bagatelizácia pedagógov, lebo podľa mňa akože extrémne dôležité je mať kvalitných ľudí, práve pedagógov, hej, lebo to je základ, podľa mňa, hej. No a teraz, keď sa bavím s babami, ktoré dlhodobo učia a ja teda koketujem s nejakou myšlienkou nejakých kurzov a blablabla, tak mi povedia, Saši, tie decká už proste dnes nedokážu tvoriť, nemajú fantáziu. A to je presne spojené s tým, že si vezmi Timotej, že ja som tvorila tieto veci, ktoré tu vidíš staršie, ktoré majú fakt niektoré 20 rokov a keď som sa na ne pozrela, inštalovala som túto výstavu, tak som si povedala, že to je proste, že to je ono. Že to je to, čo má tú silu, čo má pre mňa tú hodnotu, aj keď si to možno niekto nekúpi, no kto si kúpi tam, kam aj kráľovní chodia pešo, hej, ale radšej si kúpi nejaký obraz leva alebo niečoho takého, hej, ale to bolo obdobie, keď sa tvorilo, že bez internetu, bez sociálnych sietí, bez toho, aby ťa hocičo takýmto spôsobom rušilo a ovplyvňovalo, že si pracoval naozaj so sebou a s tými prirodzenými vnemmi, ktoré si proste mal fyzicky pomaly akože takto, hej. Dnes tie decká prirodzene, a je to tiež prirodzené, lebo je to vývoj, to akože je prirodzené, hej, že nie je to také, že buďme proti tomu, nie, hej, ale nejakým spôsobom nevedia už tvoriť, rozmýšľať, odpútať sa od toho, lebo sú hrozne ovplyvnené tým, že ako sa to niekomu bude páčiť, alebo čo sa niekomu páči. Scrollujú, vidia miliardu proste vygenerovaných aj umelou inteligenciou, však k tomu sa aj dostaneme, obrázkov a kadečoho. Takže tá ľahkosť, hej, tá naozaj, že minule som si tak povedal, že možno, že ja patrím medzi tú fakt poslednú vzácnu generáciu ľudí. Teraz to znelo tak debilne nadnesenie, ale myslím to v tom zmysle, že ktorí naozaj od tohto boli oslobodení. Lebo pre mňa jediné umenie za mňa, ktoré je naozaj umením, je vtedy, keď je slobodné. Keď je odosobnené od toho, čo sa komu páči,
či to robíš s tým dôvodom, aby sa to niekomu páčilo, alebo to robíš kvôli proste peniazom, alebo kvôli lajčikom, alebo čomukoľvek. A neviem, či je úplne možné v dnešnej dobe sa od tohto pre tie mladé generácie a decka, ktoré akože koketujú s touto myšlienkou, odtrhnúť. Tú inšpiráciu každý hľadá a mal by ju hľadať podľa mňa tak, že autenticky v sebe a s tým, čo to tak je, alebo že máš nejakú tému, že keď napríklad aj deckám povieš, že ideme niečo tvoriť a môžete robiť, čo chceš, tak nevedia urobiť nič. Že ale keď si dáš už nejakú tému, tak zrazu tú inšpiráciu vieš nájsť v okne, v kľúčke, tuto sa začneš pozerať, na koberec nájdeš ju, hej, že si proste dáš si nejakú tému, povieš si nejaký cieľ, hej, že niečo chceš, že chceš, aby to malo nejaký náboj a potom už tú inšpiráciu vieš nájsť, vieš si ju prispôsobiť, takže neviem, či som ti dobre odpovedala. Správne, správne. Nie je správne, tu nie sú správne a nesprávne odpovede. Akože ja sa niekedy, že strátim, že mňa sa niekto niečo spýta, ja sa zakecám, idem si zase to svoje a potom, že... Ale ja by som sa chcel spýtať, že aké máš ty teraz, teda táto výstava bude trvať dokedy, aké máš potom plány do budúcna? Sú dva druhy ľudí. Plánovači a spontánniaci. Zase akože tento paslov sa mi nepáči. Ale vieš, čo myslím, hej? No, takže človek mení, Pán Boh mení a tak to presne funguje aj u mňa. Plánov, ja mám miliardu úplne, o ktorých som niekedy vehementne presvedčená, že jasné. Ale už to beriem skôr tak, že carpe diem, že ide to a uvidíme, no viem, že po výstave Malina behne zase do škôlky a vlastne aj tým, že mám 4-ročného syna, hej, tak ono už to je také, že on mi to vlastne veľakrát akože aj naplánuje, ako bude a uvidíme. Ale ako také tie výtvarné, umelecké, mám veľa vecí, ktoré by som chcela urobiť a uvidím, čo sa mi podarí. Aj dokončiť, hej, lebo ja aj veľa vecí, že začnem, vymyslím si, úplne som nadšená, len nedokončím to, lebo ja neviem byť one-man show, že potrebovala by som na to nejaký akože support team, ako teraz aj s Tamarou, že ťahajú ťa tie veci. Možno, že toto poviem, hej, že ani nie, že kde hľadať inšpiráciu alebo čo, ale možno pre tých mladých ľudí, že pre všetkých mladých ľudí aj po 40-ke. Samozrejme. Tak spolupracujme, nezáviďme si, nehrabme si na jednom pieskovisku, hej. Každý niečo vie, hľadajme spôsob, ako spolupracovať, ako brainstormingovať, spájajme formy umenia, či už vizuálneho s hudobným, alebo aj s inými spektrami, spájajme to. Hej. To je možno taký maličký môj odkaz tej inšpirácie, lebo tí ľudia, aj ten iný pohľad, iný názor, iné schopnosti ťa dokážu neskutočne inšpirovať a posunúť milovými krokmi a veľa vecí dokážeš dokončiť. Že možno, že keby som nebola s Tamarou v takom kontakte a nestali by sa medzi nami aj také fakt vynikajúce, príjemné rozhovory, fantastický človek a tak ďalej, že by to bolo len o tom, že napíšeme, že veľa by som ťa namalovala, ona povie OK a už sa nestretneme a nekomunikujeme, tak by tu možno nevysela. To znelo tiež vynikajúco ako Janošik, ale však sme v Mikuláši. Áno. Ale vieš, ako to myslím, hej? Že vysí teda tuto na stene jej obraz, tak si to myslela. No však jasné, hej. Ale tá spolupráca je možno, možno taká tá najšťavňatejšia forma inšpirácie. Reálne, že pokiaľ niekto, kto toto pozerá a vidí v tejto hektičnosti a v tomto Zimmermanovi šibnutom aj trošku seba, hej, tak to je tip. Ja neviem, na ktorú kameru sa mám teraz pozerať. To je jedno, hej? Hej. Tak to je typ, že spolupracujte, lebo tí ľudia, ja napríklad aj s Majkou, alebo takto, hej, to sú systematickí, šikovní, pedantní, 100% perfekcionisti, všetko, čo ja nie som, hej. Ale už máš ten drive, tú úctu k tým ľuďom, takisto aj Tamara je taká, hej, proste to dokončíš, lebo by sa cítil blbo, hej. Chápem. Dobre, a ešte možno, že úplne posledná otázka na záver. Dokedy tu môžeme vidieť túto výstavu? Myslím, že do 20. Mám to na letáčiku. Tak to potom môžeme dať dole do popisku do Dajte videa. to dole do popisku, lebo akože ja a termíny. Ale do 20. septembra, hej. Dobre. A je to aj taká interaktívna časť, hej, že človek sa môže vybrať si a dokreslím ho tam, že povieš si, tohto typka tu nechcem, alebo túto typkyňu tu nechcem a pošle mi proste svoju grimasu a ja ju proste nakreslím a potom ju tam doplním. A takisto aj tam sú také komiksové postavičky, kde sú
bublinky, ktoré som ešte nevystrihla, ale vystrihnem ich na vernisáž a ty vlastne tú bublinku môžeš k tej postavičke priradiť a napísať tam, že čo si myslí. Také, akože mám rada aj také interaktívne veci, vieš, že hravé, že zapájať tých ľudí do všeličoho a robiť možno aj také tie No tak super. action. Hej, tak teda počuli ste, môžete teda prísť na túto výstavu, je to tu do 20. septembra, ak sa nemýlim, cca, to ešte napíšeme do popisku. Je to tu aj interaktívne a nachádza sa to v Liptovskom kultúrnom stredisku v Liptovskom Mikuláši. Takže určite sa príďte pozrieť, je to tu naozaj veľmi pekné. Ja teda ďakujem nášmu hosťovi Alexandre Hudecovej a teším sa na ďalšiu epizódu Artunio Talks. A ja ti ďakujem, bol to veľmi príjemný rozhovor. Určite by sme vedeli, keď sa tie 4 hodiny teraz sa ideme baviť ešte o tých témach, hej? Áno. Témach za kamerou a vám všetkým ostatným ešte môžem dať také akože posolstvo, jak Miss Universe. Samozrejme. Okrem svetového mieru vám všetkým tvorivým a netvorivým, a každý človek je tvorivý, hej, že tvorte, hrajte sa, dospievajte, ale nestráťte to svoje vnútorné dieťa a nenechajte sa odradiť od toho, čo cítite. Proste buďte autentickí a neriešte lajky. Neriešte lajky. Na čo? Nie? Presne tak. Buďme autentickí. Neriešte lajky, followerov. Na čo proste? To vás zbytočne môže niekedy deprimovať. Proste užívajte si. Presne tak. Takže ďakujeme teda za tento ešte záver, ktorý si môžeme vniesť do života a teda teším sa na rozhovor po vypnutí kamery. Majte sa, pa. Ahojte, čau.